Na adventnom venci rozhorela sa druhá sviečka, betlehemská, ktorá symbolizuje Kristove jasle, príchod lásky na svet. A už o 2 týždne sú tu aj Vianoce. Táto druhá adventná svieca má aj názov Mier, pokoj. My vám želáme, nech táto sviečka srdce každého z vás rozhorí a pokojom ľudské duše obdarí. Dobrý deň a vítajte v novom čísle Relácie s vami a pre vás. Dnes je ináč Svetový deň ľudských práv. Súvisí s prijatím Všeobecnej deklarácie ľudských práv 10. decembra 1948. Deklarácia a do nej zahrnuté základné hodnoty, akými sú ľudská dôstojnosť, nediskriminácia, rovnosť, prirodzená spravodlivosť a univerzálnosť vzťahujú sa na všetkých ľudí. Dnešný deň končí globálna kampaň 16 dní aktivizmu proti násiliu páchanému na ženách. No nemali by sa a nesmeli dnešným dňom skončiť aj aktivity boja proti násiliu páchanému na ženách, lebo často strach a trýznenie nekončia ani potom, ako obeť odíde od násilníka. Čoraz častejšie sa v tlači a v televízii stretáme s príspevkami o prípadoch násilia páchaného na ženách, často s tragickým koncom. Podľa štatistických údajov každá druhá žena v Srbsku trpí násilím, buď fyzickým, sexuálnym, psychologickým alebo ekonomickým. Násilie často zostáva neviditeľné až po ten tragický koniec. Od augusta 2016 do polovice novembra tohto roku bolo v stredisku sociálnej práce v Starej Pazove ohlásených 176 prípadov domáceho násilia. V poslednej dobe badať zvýšenie počtu ohlásených prípadov, ale aj naďalej sú obete, ktoré mlčia. Najčastejšie zo strachu, ale aj kvôli hanbe a pocitu viny. Často obeť nie je ani vedomá, že trpí násilím. U hlavnom žene nemohu da prepoznajú. Kao što ni ja u nekim momentima nisam mogla da prepoznam da sam bila izolovana od svih svojih prijatelja, od svoje porodice. Uvijek sam nekako razmišljala, proći će to, ajde, okej, okay, možda je to samo neka faza, njegov posao je takav kakav jeste, suviše stresa. Kod mene je to trajalo nekih 7 godina. 7 godina s tim da taj zadnji stadijum kada sam ja riješila da ostavim svog bivšeg supruga i odem sa 2 dece, jeste kada je došlo do fizičkog kontakta. Jer smatram da ako si to jednom uradio, uradit ćeš ga i drugi put. A do tada je to bilo sve na nekom psihičkom planu. Udaljavanje od porodice, od prijatelja. Jednou z príčin, prečo obeť zostáva pri násilníkovi, je ekonomická závislosť od partnera. Preto je ekonomické silnenie dôležité v riešení tohto problému, ktorý sa žiaľ stal súčasťou každodenného života. V tomto roku sú prvýkrát do aktívnych opatrení zamestnávania okrem ťažko zamestnateľných kategórií zapojené aj obete domáceho násilia. My u saradnji sa nacionalnou službou za zapošľavanie već sú neke protokolárne stvari organizovane, imaju prednost prilikom zapošljavanja. Naravno, žena mora da se pripremi, da se adaptira. Poslodavac mora da zna kada sklapa ugovor sa takvom osobom, da ti podaci moraju biti zaštićeni, jer on i dobija određene subvencije od države da bi zaposlio to lice i treba da zna da će biti sankcionisan ako bi zloupotrebio bilo kakve podatke u takvoj osobi. Ali ženi, ktore imaju vlastni dinar, predsa sa ťažko rozhodnú odísť, lebo po rokoch potláčania aj same si začnú o sebe myslieť, že sú neschopné. Stalno mi je pričao da ja neću nikad uspeti sama, da ja ne mogu sama da se izborim, kako ću ja da nađem stan, kako ću ja da platim kiriju za taj stan, kako ću dete, vrtić. U jednom momentu sam izgubila svoj identitet, nisam znala ko sam, nikoliko vredim, ni da li mogu ili ne mogu i koliko u stvari mogu. Väčšina násilníkov po útoku prejavuje lásku, prosí o odpustenie a ospravedlňuje sa za svoje skutky. Ja som tady imala po sebi pár modrica i imala sam ujec sa desne strane kako me ujao u tom afektu. I nakon 7 dana on se pojavio sa ogromnim cećem. Násilník chce mať úplnú kontrolu nad každým aspektom života svojej obete a často s tým pokračuje, aj keď obeť už odíde od neho. Proverava, kde smo, šta smo, ko nám dolazí, zašto dolazí. Jako je teško predvideti nečije ponašanje u budućem periodu.
Ja što mogu da preporučim svakoj žrtvi, ukoliko se ponovo oseti ugroženom, da se obrati pre svega policijskim službenicima za pomoć, a posredno će biti obavešten i organ starateljstva i tužilaštvo i sve relevantne institucije. A bi ziskal kontrolu, nasilnik použiva rvozne mehanizme, a v najhoršom pripađe s manipulovanjem pokračuje prostredništvom dječi. Do te mere da moje dete sad ima 11 godina, ne želi da ide kod svog oca, što mu je i rekao, i pritom ima jako teške psihičke momente. Jako je važno u svakom konkretnoj situaciji proceniti pre svega bezbednosne i sigurnosne rizike i uopšte potrebu dece da u aktualnom periodu, dok traje nasilje u porodici, uopšte održavaju kontakte sa drugim roditeljima. Sad, što se same odluke tiče, ona je stvar procene negde stručnog tima u svakoj konkretnoj situaciji. Nasilje pahane na ženah sa tika nas všetkih. Nie smieme byť ľahostajní a nečinne sa pozerať na hociaké násilie, o ktorom vieme. Nereagovať na násilie, ktorého sme svedkom, znamená byť spolupáchateľom. A žiadne násilie nemá ospravedlnenie. V roku 1985 valné zhromaždenie OSN vyhlásilo 5. december za Medzinárodný deň dobrovoľníkov v ekonomickom a sociálnom rozvoji. Zmyslom sviatku je poďakovanie sa dobrovoľníkom za ich snahu a zvýšenie povedomia v rôznych oblastiach života, ako aj za ich prínos k spoločnosti. V tento deň sa stretli pazovskí dobrovoľníci, keď si zaspomínali aj na začiatočníkov dobrovoľníctva v Starej Pazove. A jedna z najstarších dobrovoľníčiek je Mária Rodičová. Medzinárodný deň volontérov v Staropazovskom Červenom kríži oslávili takým pekným zoskupením tých najstarších volontérov, medzi ktorých patrí aj Mária Rodičová z Novej Pazovy. Vlastne nechybím, keď jej poviem Mária Sládková zo Starej Pazovy, tak? Áno, tak som bola. Vydaná som u Rodičov, ale som Sládková. Držím si ešte všetko to svoje. No čo by vám mohla povedať? Tieto emócie sú, nachádzajú emócie ľuďom, keď sa spamätajú. Ja som počala v 92. Tedy som sa stala penzistom, mala som 45 rokov, tak som sa ponúkla do Červeného kríža, aby som pomohla. Ani som neočakávala, že to taká bude nájezda ľudí, ktorí prišli na tieto naše priestory tedy. Znači 91. to bolo tutoká z počiatku a potom sme mali 95. Oluja, ktorá bola strašná. Niekedy by sa rád ani nepamätala na to, lebo som prežila všetko, čo som prežila s tým ľudí, ktorí dochádzali, nepožiadala by som nikomu. Na Rači som bola 36 hodín na nohách s mojima volontérima, ktorí sme boli hore. Tak keby som vám vyrozprávala len jeden segment, ak vám poviem, to mi strašne zostalo v hlave, že na jednom traktore mladá ženička, ktorá sa má porodiť, na druhom kraji leží deda, ani nie jej deda, ale jej manželov deda, umierajú a nikto ich nechcú pustiť, že by prišli do toho, kde sme mali ako ambulantu. Tak som sa ja posnažila, že by som očistila ten priestor, že by oni prešli, aby ma jedna pani, ktorá sedela v kombi, taká fina vyfrizírana, všakovo mi povedala, ale ja som sa musela zdržať, lebo som mala na sebe červený kríž. Keď som to vykonala, telko som bola šťastná, že som vykonala, že sa tá mladá porodila, aj že všetko bolo dobre, ale na žalosť detko preminuli, tak som potom prišla do toho kombia, to mi zostalo, aj to nemôže nikde zabudnúť, strhla som si svoj prusliak, ktorý má znak, a potom sad mi recite, šta vám nie je pravo, na srpsky vám poviem, lebo bolo mi ľahšie sa s ňou tak nájsť. A potom mi pľúvala aj Miloševič, aj ovo, aj ono. Ja vriem, ste vy videli što ima na onom traktoru? Meni je jako drago što som pomogla i što jedan život došao na svet. No tak mislim, to je to. To by sa mohlo napisať jedna kniha, keď by som bola ako tak trochu nadarená, aby som písala, mohla by som si uľačo napísať v tom Červenom kríži, v Novej Pazove som bola. Koľko to bolo aj namáhavé, vravíte, teda nemohlo sa to jednoducho bez citov, bez emócií robiť? Pa viete ako, najdriež si pôjdete od sebe. Čo by som si ja počal, keby sa mne to stalo?
Ako by som sa ja, čo by som si drou mala urobiť? Neviem ani ja. Tak som to všetko nechala doma, ale som prišla sem. Tu sme boli aj v noci. Aj v noci sme aj boli aj dežurno. Aj, vôbec som necítila, že som bola unavená. Že by za 3, 4, 5 dní do môjho domu prišli 12. Prišli 12, ktorí boli u mňa ubytovaní, lebo mi je manžel z Bosne, tak som ich musela prijať. Potom niekde odišli, niekde zostali. Tak 9 rokov boli u mňa. Na mena to je veľmi, veľmi ťažko. To sa nemôže ani vyrozprávať. To sa emócie také, no dá. Takto rozprávam ako vy, ja by možno byť aj zaplakala, ale sa držím do toho, že by som si toho nedovolila. Bolo teda veľa toho aj odriekania, váš súkromný život, koľko trpel a koľko ste vy z druhej strany vy osobne dostávali, keď ste videli, že sa nejaké veci udiali pekné práve ako to novorodeniatko, ktoré ste zachránili, čiže pomohli jeho matke. Neviem, či by vám mohla aj voľať čo aj odpovedať na túto vašu otázku, ale tu nemôžem rečami vám to vypovedať, ako ja to všetko cítim v sebe. Ale vám len poviem niečo krátko, to som povedala aj teraz. Keď sa mi opýtovali, či som dostala zlatú odmenu za to, že som volontér, ja sa nedostala som, ani mi je nie baš toľko ani znám, nie mi je ani toľko ani potrebná. Najväčšie mi je uznanie, keď sa mi ľudia, ktorí prišli v 95. Rátajte, to je už 20 koľko rokov, tí ľudia boli mladší. Tu boli aj deti, tu prišli deti, ktoré som ja do školy odnesla, že by sa zapísali, už idú do strednej školy, keď mi povedali, jaj, Ilona naša, gospođa Marija je Stvrnokrsta. Prepačujem sa, že to na srpskej hovorím tak, tak sa to stáva, tak je to za mňa bola najväčšia odmena, najkrajšia, keď sa mi ľudia ma nezabudli. Najmä, že ma ľudia sa pamätajú istotne, musím povedať, po niečom dobre. A či možno máte nejaký odkaz, alebo ako by ste možno povzbudili mladších, aby si našli času a boli volontérmi, urobili niečo zdarma, ale čo urobí im nejakú morálnu, budú morálne spokojní a šťastní kvôli tomu? Pa neviem, čo by som mohla povedať, ale vám poviem len krátku otázku, na vám odpovedám. Ja si moju vnučku som si teraz zapojila, prišla, vrala som, že by sa chcela by sa trocha volontérsky zapojiť, že by bola, lebo som ja jej rozprávala, ako som ja to robila, ale nebudeš ty tak, ako čo tvoja mamika robili, ty sa nebudeš voľať čo lepšie. Edukácia, dávanie krúvy, dávať ovo, to, tak. Tak moja vnučka sa zapojila, no, ale v strednú školu ide do ekonomickej, tak nemôže vždy byť tutoka, ale sa jej zapáčilo. Tak to mi voľako prišlo k srdci, no, tak som niečo nechala, makar mojej vnučky, ak nemôžem iným. Ale môžem povedať, ťažko je to. Nemala by rád, že by sa to ďalej, že by sa to tak zopakovalo. Že by ľudia... Aby sa zopakovali tie roky, aké ste vy vlastne mali, keď ste boli volontérka, ale aby ten volonterizmus bol v nejakom inom smere krajšom. Ale áno. Len tie ťažkosti, čo sme my mali, ja len môžem povedať, za Nová Paza mala po 1000 aj niečo rodinou. No len dajte teraz na geto 3x alebo 2x a nemohli všetci dostať istý deň. To, čo sa má dostať. Tak sme urobili sme si jedno, tak sme povedali, od 1 do 20 dnes dostanú svoju pomoc, od 20 do ťa, ale tu boli ťažko, ľudia boli takí zastrašení, bali sa, že nedostanú, ak budú pokoní. Znamená, kto dostal prvýkrát, prvý deň, čo dostal, ten dostal aj tak pokoní. Stalo sa mi, že ma zrúcali aj do ružov, aj vyškriabali, aj dodriapali, ale všetko som to si zobrala k srdcu, že im ťažšie, ako čo bolo mne. Na decembrovej výstave v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova vystavujú jej zakladatelia. Pazovskí akademickí maliari, ku ktorým pribudli aj ďalší, tak ich je teraz 11, o 4 viac než pred 14 rokmi. Žiaľ, vtedajší kruh 7 opustila maliarka Mira Brdková, no a jej diela vystavené sú na tejto spoločnej výstave pazovských akademických maliarov a sochárov. Jedným z nich je Marian Karavla. Mariana, aj vítam u nás v štúdiu. Ďakujem na pozvanie. Marian, ty si vlastne bol aj iniciátorom, aby sa táto výstava uskutočnila, teda aby pazovskí umelci znovu spoločne vystavovali.
Tak, prišao sam na tu ideju, už sa bliži 15. viročje našoj galeriji, Sredinska prekulturu Stara Pazova. Tak sam prišao na tu ideju, a mi sme sa rozbierali znovu tih sjedmi, teda šijesti plus teraz ešte novih pribudlih štiri autori, to je mlača generacija. Znamena za stare generacije zostali Jan Stupavski Sohar, Pavel Pop, Jozef Klačik, Zoran Kačarević, Jan Agarski, Marijan Karavla. Znamena, nejako sme sa pokusili, aby sme sa stretli, lebo už niektorí autori žišli do 70. rok života. Máme aj mladšiu generáciu, aj strednú, tak nejako sme sa dali dokopy. A to bude jeden taký šlagvort na to, že na budúci rok bude presne 15 rokov galerii Strediska pre kultúru. Ty si vedúci tej galerie, tak ako sa vyvíjala? Znamená, 12. decembra 2003. roku sme spravili túto našu mestskú galériu, teda galériu Strediska pre kultúru. Vtedy sme sa stretli my pazovskí akademickí maliari ako voľaký začiatok jej života. Behom týchto 14 rokov cez galériu prešlo okolo 270 umelcov. Znamená, mali sme také výstavy, máme za 12 mesiac, máme 10 samostatných výstav, aj to je jedna ešte, máme v lete postavka ako stála postavka, to sa práce, alebo fundus Strediska pre kultúru, aj galérie. Znamená, autori, ktorí vystavovali u nás, nechávajú svoje práce. Môžeme povedať, že naozaj veľkí umelci vystavovali v tejto pazovskej galérii. Áno, tak ak pozrieme dozadu roky, znamená tam začiatkom 2004. roku už tiež ako nie medzi živými, Sava Stojkov vystavoval u nás, máme Pavla Blesiča, potom Miroľuba Trkuľu, tu sa zúčastňujú aj Dragan Martinovič, aj veľmi ako známy aj mladší, čo sa týka aj mladšej generácie, aj staršej generácie, čo sa týka výtvarné umenia vo Vojvodine, aj vo Srbsku, ale mali sme aj zo zahraničia. Tak sme mali niekoľko výstav zo Slovenska aj zo Chorvátska. Galeria žije, aj keď nie sú výstavy, vlastne výstava je tam stále, ale používa sa aj na iné programy. Bolo napríklad aj Kancelária pre mladých organizovala nejaké... Áno, my sme dali ako na galéria, že sa môže používať na rôzne, okrem výstav, môže sa používať ako knižovné literárne večierky. Potom sme dávali za kamernú hudbu, znamená menšie orkestre u nás. Potom sme mali prezentáciu, jedna skupina zo Starej Pazovi, SOA sa volá, ona mala aj prezentáciu svojich fotografií, tiež našej galérie na veľkej steni. No, okrem tejto galérie, ako vystavovací priestor, používa sa aj predsieň Pazovského divadla. Aký je to vlastne, koľko je ten priestor dobrý na výstavy? Ten priestor je dobrý, lebo ako som už povedal, táto galéria je kamerného typu, znamená menší výstavný priestor. A zas predsien divadla máme možnosť viac autorov ukázať aj väčšie výstavy. Znamená od kresby až po, môžeme povedať, že aj pre kostým. Znamená, že má väčší priestor a viac sa prác môže zmestiť tam. Čo sa týka Staropazovskej galérie, tu prevažne vystavujú profesionálni, teda akademickí umelci, ale tiež aj amatéri. A v tejto nejakú prednosť sme dali tom ochotníckom ochotníckom maliarstvu. Teda zväčšuje sa ten počet akademických umelcov v Starej Pazove, ale je hodne aj ochotníkov. Sleduješ aj ich prácu, keďže si už roky aj selektorom tej obecnej prehliadky. Ako by si ich ohodnotil? Samozrejme, že sa stretávame, lebo na teritórii obci máme tri ochotnícke združenia výtvarníkov aj maliarov, tak veľmi pozitívne na to pozerám, lebo každý rok, čo sa týka nášho ochotníckeho maliarstva, naši výtvarníci zo Starej Pazovy, teda z obci Stará Pazova, sa prezentujú
aj na srijemske prehljadke, aj na pokrajinske. Vlastne dostanu sa oni aj na tu republikovu, ktorá žijaľ už asi 4 alebo 5 rokov sa neuskutočnila. Áno, presne tak, 4 roky dozadu ona sa neuskutočnila, ale dúfame, že sa nájdu nejaké prostriedky, alebo možno nie sa len prostriedky ako problém. Škoda je, lebo by naši výtvarníci tiež mali ako veľký úspech aj na republiky. A aký je vôbec záujem o výtvarné umenie, myslím tým záujem obecenstva? Obecenstvo je troška rozlišné tak, lebo mladšia generácia nezaujíma toľko teraz ako výtvarné umenie, ako čo sa týka klasické výtvarné umenie, znamená sochárstvo, maliarstvo, grafika. Oni skôr idú k tej počítačovej nejakej, či dizajnerskej, alebo nejakej multidisciplíny nejakého umenia. A zase staršia generácia pomaly skôr pozera na to, je im to veľmi abstraktné, znamená, keď sa stáva nejaká výstava u nás abstraktná, vždy sa pýtajú, či my tam voľa čo budeme vidieť na tých obrazoch. Samozrejme, že môže každý človek niečo vidieť iné a to je dobre. To znamená, že človek koristí svoj mozog. A v čom si teraz ty, keďže vieme, že plávaš v tých všetkých vodách, aj abstrakcia, aj digitálne, aj... Je, to je troška, ja by som sa teraz vôbec nepovedal by som ani, že som nejaký druh umenia, jednoduché to je, čo, to je nejaká moja expresia, to čo vychádza zo mňa, tak aj v digitálnej, teda počítačovej grafiky, tak aj teraz na plátnach. Som zmenil trošku štýl, troška sa ukazujem, možno budem aj chystať niekoľko výstav aj tu v Starej Pazove, v našej galerii, aj v Novom Sade, tak som sa pokúsil troška zmeniť štýlové, ale to je tá expresia, ktorá zo mňa vychádza, aj keď som robil tú figuráciu, aj teraz táto úplne abstrakcia vedie do nejakého minimalizmu. Budeme sa tešiť tomu, aby sme videli. A koľko sa kupujú vlastne obrazy? Skôr, keď sa niekomu do daru kúpil obraz, bol to naozaj pekný, cenný dar. Je tomu tak aj dnes? Teraz je to troška stagnácia v tom. Znamená, aj podľa svojho príkladu môžem povedať, že veľmi málo sa práce kupujú. Teraz ide viac o tie digitálne printy. Ľudia odídu do nejakého obchodu, môžu teraz odprintať, čo chcú, môžu odprintať aj Picassa, aj Van Gogha, neviem čo, otlačiť na plátno, položiť na blindrama i darovať. Znamená, teraz je to, ale takto ako originálne práce, veľmi ťažko, teda čo sa mňa týka, veľmi ťažko to nejako prechádza všetko. Teraz druhí umelci tiež sa na to ťažujú, že majú tie problémy, ale každý sa voľako snachádza. Dalo by sa povedať, že možno aj práca ochotnického maliara má väčšiu cenu a hodnotu od tej napríklad aj Picassovej, ktorá je vytlačená. Áno, áno. Práve teraz chcel som aj to povedať na tú tému, lebo ochotnícke umenie je 90% bližšie toho, ktorý robí tú percepciu práce, teda ten, ktorý by to kúpil. Znamená to, o tom, čo sme rozprávali, ľudia chcú vidieť, čo je na tom obraze. Väčšina. Rozumieť tomu. Chcú rozumieť, ak je tam strom, ak je jablko, ak je pohár. A tu v tejto abstrakcie troška sa ľudia menej nachádzajú, ale to nevadí, lebo to je jednoducho, taký je trh aj vo svete, znamená, čo sa človekovi páči, to si on aj kúpi. Môže dnes jeden umelec vyžiť? Ja by som povedal, že mám šťastie, že mám ako zamestnanie, čo sa týka výtvarného umenia, lebo som v tom, čo som aj zakončil niekedy, ale myslím, že... Kaj myslíš, že on iba z obrazov? Veľmi ťažké. Veľmi ťažko, myslím, že... Myslím, to je moja ako súkromné videnie. Teraz každý sa na nejaký spôsob nachádza, ja neviem. Naozaj, toto je veľmi, keď človek zakončí niečo a pracuje v tom, čo zakončí, to je neviem čo, to je splnenie životného snáha. Obrovské šťastie. To je obrovské šťastie, áno. Teda do 8. januára si môžeme v Pazovskej galérii pozrieť tú spoločnú výstavu pazovských akademických maliarov a sochárov, tak? Tak je. Tak je, a už potom januári, februári začíname s novým programom. Január, to už viete, že je pre našich ochotníkov, lebo združenia
jedni od svojih predstavitelja davaju na tu výstavu, ktorá sa uskutoční v našej galerii. Tak, budeme sa tešiť aj na tie ďalšie a pravda, že budeme sledovať aj ďalej prácu a fungovanie galérie, ktorá teda na budúci rok bude už taká 15-ročná. Marian, ďakujem. A keď ide o mesiac december, tak ten je v Starej Pazove už tradične v znamení memoriála Juraja Ondrejka. Tento 24. v poradí začal sa vo štvrtok a končí dnes. Prvý večer tohtoročného memoriálu Juraja Ondrejka na staropazovských doskách vystúpil domáci súbor s predstavením Diabol v raji manželskom v réžii Anečky Balážovej. Hrajú v ňom herci, ktorí aj spolupracovali s Ondrejkom a ktorí sú tu dnes práve kvôli jemu. Memoriál Juraja Ondrejka, ktorý sa už 24. ročník organizuje v Starej Pazove, je na to, aby sme si spomenuli na Baši Ďurka, ktorý nechal veľké stopy na kultúru pazovských Slovákov, ale aby sme sa aj zamysleli nad tým, že kde je divadlo v súčasnosti, koľko sme vlastne po Baši Ďurkovi urobili pokrok, koľko on zaštepil tú lásku k divadlu a vôbec k umeniu všetkým, ktorí sú v tejto chvíli aktívni v Slovenskom spolku Jan Krčmelík, koľko sa divadlo rozvíja v tom zmysle, čiže v tom smere súčasnom. Anna Kanášová, jedna z tých, ktorá osobne Baši Ďurka poznala, hrala s ním a možno by mohla porovnať teda obdobie, keď sa vtedy robilo a kde je divadlo pazovské teraz. Áno, máte pravdu. Hrala som s Baši Ďurkom. Vtedy sme ho všetci volali Gombík, náš milý Gombík a naše krásne spomienky na neho. Bol to veľký človek aj v zmysle divadelnej a tiež aj ako človek. Často sa stávalo, že nás po skúškach zavolal k sebe a potom sme tam sa družili, mali sme také spoločné večery, ktoré sme trávili vo veľmi príjemnej atmosfére. Znamená, bol človek, ktorý dal seba celého, aj divadlu, aj mladým ľuďom. Počas Bači Ďurka by som mohol povedať, že možno im bolo trochu ľahšie tvoriť divadlo, pretože bol ďaleko väčší záujem aj divákov, aj bola nejaká priorita byť tu v spolku a hrať v divadle. Takže z tej strane bolo im oveľa ľahšie, lebo vtedy nebolo ani Facebooku, ani týchto spoločenských nejakých na internete sieťov a čo ja viem, čo všetko. Teraz je doba trochu iná. Mladí nemajú taký záujem o divadlo. Veľmi ťažko sa nám dostávajú mladí ľudia do divadla. Zvlášť by som podotkol, že v najnovšej dobe ja veľmi, keďže poznám, ako sa robilo pred 30 rokmi, počas aj Bači Ďurka, aj Bači Petra Lazára. Aj, myslím, že ešte by som sa kúsok vrátil na tie časy, keď aj pán Benka začal režirovať, tak zavolal si, ja predpokladám, Bači Ďurka, Bači Péru, teta Marku Chlebianovú. A to už takí traja ľudia znamenali v tom súbore strašne veľa, lebo to boli ľudia načítaní, s ktorými sa dalo tvoriť, viete, kde, keď ste už mali takých troch v súbore, tak potom už ostatní to prichytili ako by niečo veľmi dôležité. V prvom rade zdá sa mi, že je trochu profesionálnejšie sa baví s touto robotou, kým počas Ondrejka mali sme viacej tak ako pobavenia, dlhšie sa to pracovalo, ale predsa pomer nie je toľko, čo sa kvality týka, rozdiel je veľký. Aj vtedy sa dobré predstavenia robili, ako aj dneska, s tým, že dneska máme väčší výbor režisérov, aj to profesionálnych, vtedy väčšina boli, tak povedať, amatéri, tak sme sa vynachodili s nima, viac nám oni pomáhali, troška sme my boli, sme mladší, robilo sa to s lepšou ochotou ako teraz. Teraz sa väčšinou herci zamestnaní, riedko máme týchto mladších zo stredných škôl a zo základných, inak nepoviem, ktorí majú viacej času a títo, čo sa týka starších, tu sa záväzke práce, takže musí sa to robiť troška rýchlejšie ako v ten čas. On samým tým, že bol tu, nám dával taký
poviem takú autoritu, na ktorú sme my mladší, ako mladí, tedy sme vlastne mali veľkú dozu úcty, aj myslím, že aj veľkého strachu, aj trémy, vlastne, že on je medzi nami. Hoci nesie meno Juraja Ondrejka, memoriál je venovaný všetkým bardom pazovskej scény. Tento memoriál je vlastne o všetkým tým z tej generácie, vlastne, ktorí naozaj boli bardovia slovenského herectva, aj nielen herectva, vlastne aj režii, aj ľudí, ktorí v tom čase sa boli ako inakšie sa to robilo. V tomto prípade potom nemôžno nespomenúť Petra Lazára napríklad. Tak, práve o tom je, že jednoducho po ňom jeden po jeden nás opúšťali, vlastne Peter Lazár, Tomáš Kelement, Sváko, pán Šipický. Jednoducho to sú ľudia, ktorí, poviem, tú voľakú dobu, aj keď možno aj Sváko, aj skorej, aj neviem. To sú ľudia, ktorých treba pamätať, aj myslím si, že keď je tento memoriál vlastne, on nosí, pretože aj Bači Ďurko bol možno z ich všetkých ako prvý v tom, a potom možno aj žiaľ, on prvý aj odišiel od ich všetkých, ale chcem povedať to, že voľako je totoká čas, keď by sme mali všetci my ako divadelníci a vôbec polkári, lebo aj Bači Ďurko, aj Peter Lazar, aj ostatní neboli len herci, boli aj režiséri, boli aj speváci, boli aj recitátori, tanečníci. Znamená, totoká by malo podľa mňa aj možno aj do budúcna trošku zmeniť vôbec charakter tohto memoriálu, vlastne spamätať sa touto príležitosťou na všetkých tých, ktorí v svojom slobodnom čase vlastne dopriniesli tomu, aby tento spolok, aj toto divadlo, aj tento folklór vlastne boli na tomto mieste, ktoré sú, alebo mieste, na ktorom sú teraz, aby sme boli jeden z najúspešnejších spolkov, keď sú nielen slovenské spolky v otázke, ale vôbec si myslím, keď sú vojvodinské spolky, alebo aj v celom Srbsku, myslím, že sme jeden naozaj z najúspešnejších. S nami sme preč čestinu? Kúžu čestinu. Akú čestinu, to je inteligentná osoba. Stúbi sa ešte dalo žiť. Tu je o mnoho horšie individu. O mnoho horšie iba. Čo sa týka pokroku v divadle, vôbec nemôžeme sa s tým pochváliť, pretože záujem nemajú ani mladí, aby robili to divadlo, znamená, aby hrali, a tiež, žiaľ Bohu, aj obecenstvo má oveľa, oveľa menší záujem. Ja sa pamätám, mala som čest s Bači Ďurkom hrať. To boli také veľké, veľké záujmy, znamená, keď bol ten festival, to sa zabezpečovali lístky na celý týždeň, lebo bola zľava v cene, a tiež aj takto sa mohli kupovať lístky. To boli plné sály, znamená, obecenstvo malo oveľa väčší záujem ako teraz. Neviem, o čo ide, isté, že televízia, isté, že rozličné tieto súčasné médiá, aj neviem ani ja, čo ľudí baví, ale obecenstvo má veľmi malý záujem. Dnes ja zase cítim, ako keby sme boli na nejakých začiatkoch, zase ako keby sme sa snažili niečo pohnúť. Zvlášť myslím, že nám chýbu mladí, ambiciózni ľudia. Ambiciózni ľudia, predovšetkým, aby boli aj školení, aby mali školy, či režia, či dramaturgia. My už dlho v Starej Pazove nemáme zakončených divadelných pracovníkov, ktorí majú akadémiu hereckú, alebo režinu, alebo ani nevidím teraz, že nejaký Pazovčan si zapísal nejakú podobnú školu. Tak takí ľudia sú podobní. Potrebný tomu divadlu, aby s tou svojou energiou, svojimi ambíciami dali tú sviežu krv, ktorá je potrebná, aby sme zase sa cítili nejak, že akože máme nejakú stabilitu. Je tu súbor, je tu, v najnovšej dobe sa nám zjavuje Anička Balážová, ktoré aj dnes večer máme príležitosť hľadiť jej predstavenie. Veľká, ako mám povedať, je vec, to čo ona robí, že číta texty. Viete, veľmi ťažko je nájsť, aj my, ktorí sme zamestnaní
ktorim robime celkom iné práce, nemáme toľko času. Proste je veľmi ťažko nájsť text, ktorý sa v Starej Pazove môže hrať. Musíte prečítať možno aj 100 textov, aby ste povedali áno, tento by sme možno mohli hrať. A to je taká je veľká hodnota, že stále prichádza s nejakým textom a poďme robiť. A potom už aj my skúsení herci sa dáme do toho a nejak pomôžeme, aby sa to spravilo. Samozrejme, poznáme etiku divadelnú, že režisér má vždy to posledné slovo. Myslím, že dochádzame do situácií, kde sa už zjavuje jeden problém, najmä aj toto, čo ste povedali, vlastne, že veľa mladých ľudí odchádza, ja to rozumiem, lebo každý voľako hľadí, aby sa v svojom živote a vlastne tej voľakej profesionálnej práce, aby sa našiel, aby normálne žil, takže to je už niečo, čo máme tú možnosť, aspoň tak ju aspoň využijeme, ale keď som spomenul ale nacionálne menšiny, nie je to problém. Akože my ako Slováci, to majú aj Maďari, Rusini, mnoho tých už aj zaniklo. Ja si už neviem, či kto má aj svoje prehliadky a vidno aj na divadelnom Vavrine, že všetko menej je predstavení, lebo v každom prípade, v každom tom prostredí chýbajú aj tie finančné prostriedky, ale možno to, čo je aj horšie, vlastne chýbajú tie veľké nové síly, ktoré budú pokračovať. To, čo by sme v Starej Pazove si museli na nejaký spôsob uvedomiť, že v Starej Pazove sa neľutujú peniaze, keď ide o rekonštrukciu spolku Povale, o výstavbe novej fare, o držať si tie naše budovy v čistote. My na tom sme nikdy nešetrili. Ale nedaj Bože zaplatiť voľakomu, aby prišiel do Starej Pazove režirovať predstavenie. Viete, ľudský rozum je to najvzácnejšie, čo sa môže zaplatiť. Tak odporúčam proste v budúcnosti, aby sme rozmýšľali, pozvať si, urobiť tu podmienky, aby sme si mohli, tak ako Bašský Petrovec, tak ako všetky, by som povedal, divadlá, ktoré dnes ako by nás už prevazišli, ako by som povedal, si volajú režisérov zo strany. Petrovec má aj profesionálne divadlo, tak aj v tom profesionálnom divadle si platia režisérov a potom majú aj ochotnícke divadlo, kde zase príde režisér z Prahy a oni si spravia prostriedky, nájdu, ako ho ubytujú, nájdu čas, odvoja si, aby proste mali režiséra zo strany, ktorý zo sebou prinesie strašne veľa nových myšlienok. Viete, to je to, čo zanechá v súbore. A ten súbor potom už bude na druhý raz vedieť, ako tá čítačka má vyzerať, ako sa postavuje predstavenie na javisku. A z času na čas, nemusí to byť každý rok, ale z času na čas je potrebné zaplatiť si nejakého režiséra zo strany. Divadlo je rieka, ktorá sa okysličuje a prúdi a kde sa žiada proste rýchly a bystrý rozum. V súčasnosti sa predsa počas roka urobia dve premiéry, jedna detská a druhá pre dospelých a pazovské predstavenia sa za posledné roky pravidelne dostávajú na oblastné, pokrajinské, republikové či medzinárodné súťaže, odkiaľ sa vždy vracajú ovenčené uznaniami. Predsa v ústretí 115. narodeninám pazovskí ochotníci sa zamýšľajú nad osudom, lebo divadlo nemôže bez hercov, ale ani bez divákov. Najviditeľnejším symbolom adventu je adventný veniec. Veniec je od nepamäti symbolom víťazstva kráľovskej dôstojnosti. Aj Biblia hovorí o venci ako o prejave úcty, radosti a víťazstva. Adventný veniec vzdáva hold tomu, kto je očakávaný a prichádza zároveň ako víťaz, kráľ a osloboditeľ. Rozlievajúce sa svetlo z horiacich sviec vyjadruje prichádzajúceho Krista, ktorý rozptyľuje temnotu a strach. Začalo sa teda adventné obdobie a zdá najkrajší čas v roku. V túto druhú adventnú nedeľu vypočujeme si aj druhú časť vysvetlenia, čo adventné obdobie symbolizuje, aký je jeho historický aj náboženský význam. Yeah.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím v tomto našom adventnom období, v ktorom máme také dve základné roviny, o ktorých uvažujeme my veriaci ľudia, a pozývame všetkých, aby sa zamysleli nad zmyslom života a aby sme si všetci vzájomne uvedomili, že nie len toto, čo vidíme okolo seba, čo prežívame na tejto zemi, je realita, ale že náš Stvoriteľ má pre nás ešte veľa realít a dimenzií bytia, chcete taký trošku filozofický termín, do ktorých nás pozýva. Najmä táto adventná doba nám hovorí o tom, že bude ešte jeden zvláštny príchod Syna Božieho, Ježiša Krista, na túto zem. Už aj samotné jeho slovo, teda samotný meno Ježiš, znamená spasiteľ, a Kristus znamená pomazaný, alebo po hebrejsky Mešiach, čo znamená Mesiáš, ten, ktorého Boh dávno predurčil, aby prišiel na túto zem a aby nás priviedol k tomu, čo sme stratili, k ustratenému raju, k ustratenému Božiemu dosahu na naše životy, a to nie len čiastočnému, ako teraz prežívame, ale aj absolútnemu. Veríme, že keď tento svet skončí, Pán Boh chystá nové nebo a novú zem pre nás. Je to naozaj zvláštne, a žiť v tejto nádeji dáva človeku silu prežiť aj cez a prejsť cez ťažšie životné obdobia. Dovoľte mi o tomto uvažovať na základe Božieho slova zo zjavenia svätého Jána z poslednej knihy Biblie. A tam máme zaujímavé biblické texty. Tak napríklad v 21. kapitole sa hovorí o novom nebi a o novej zemi. Ján mal víziu na ostrove Patmos, keď bol vo vyhnanstve pre vieru v Pána Ježiša Krista. A tam videl vraj nové nebo vo svojej vízii a novú zem. Lebo prvotné nebo a prvotná zem sa pominuli a mora už niet. A videl vraj sväté mesto Nový Jeruzalém zostupovať z neba od Boha, pripravený ako nevestu vyzdobenú svojmu ženichovi. A počul som mohutný hlas od trónu. Aj hľa, stánok Boží s ľuďmi. Prebývať bude s nimi a oni budú jeho ľudom a on Boh bude s nimi. A počujte teraz, aké krásne zasľúbenie nám Ján zjavuje. A on im zotrie každú slzu z očí. A smrť už viac nebude. Ani smútok, ani plač, ani bolesť už viac nebude. Lebo prvotné, teda pozemské, sa pominulo. Občania Nového Jeruzalema je koniec 21. kapitoly a zvláštne slova sú tam napísané. Vraj chrám som v ňom nevidel, v tom novom Božom stvorenstve. Lebo Pán Boh vševládny a baránok, to je Pán Ježiš Kristus, sú mu chrámom. Mesto nepotrebuje ani slnka, ani mesiac, aby mu svietili, lebo sláva Božia ho osvecuje a baránok mu je sviecou. V jeho svetle budú chodiť národy, králi doň vnesú svoju slávu. Jeho brány nebudú zavierať vodne a noc tam nebude. A vnesú doň slávu a poctu národov. A nevôjde doň nič nečisté, ani kto pácha ohavnosť a lož. Vôjdu doň len tí, ktorí sú zapísaní v Baránkovej knihe života. Môžeme hovoriť o tom, že či tieto slova zo zjavenia svätého Jána, ktorý je vlastne tá najťažšia, by som povedal, kniha v Biblii na pochopenie, či ich máme chápať doslovne, alebo sú to iba také obrazné reči, ktoré nám chcú zjaviť za nimi ukrytú a v nej skrytú Božiu pravdu o tom, že Boh chystá pre nás niečo nádherné. Aj keď na fakulte nás viacej viedli k tomuto druhému vysvetleniu, že Ján mal síce také obrazy, vízie, ktoré môžu byť i alegória alebo rôzne porovnania s tým, čo raz príde nádherné, čo Boh chystá pre tých, ktorí nie len sú veriaci, ale aj konajúci,
Božiu vôľu v láske. Predsa mnohé z týchto obrazov sú nám aj také blízke, by som povedal, a mnohé sú povzbudzujúce, ktoré nám dávajú silu žiť tento život v tom očakávaní, na advent, na druhý príchod Pána Ježiša Krista. Človek, keď uverí, ako to hovoríme, alebo k Pánu Bohu sa obráti, keď si uvedomí, že Ježiš Kristus zobral na dreve kríža naše hriechy a že vierou v Neho my dostávame odpustenie našich hriechov, sa znovu zrodzujeme pre prichádzajúce toto nové Božie kráľovstvo, ten človek sa teší na tú budúcnosť, ktorá raz príde. Keď už sa toto všetko, čo na tejto zemi poznáme ako bolesť, ako smrť, ako plač, ako prvotné veci pominú. Ale na druhej strane, veľa vecí aj v tomto stvorenstve, ktoré je síce padlé, ale predsa Božie, veľa vecí je krásnych a nádherných. A mnohí ľudia už aj na tejto zemi prežívajú aspoň kúštičok z toho prichádzajúceho Božieho kráľovstva. To prežívame v krásnej harmónii, ktorú prežívame v našich rodinách, vo vzťahu k našim deťom. Keď niekomu pomôžeme, ako sa požehnanie a blaženie cítime už na tejto zemi, že vieme, že sme niekomu učinili dobre a prežívame pravdu toho, čo tiež Božie slovo hovorí, že blahoslavenejšie je dávať, ako prijímať. Kto takéto veci zažije, alebo vedomí si je pri poďakovaní za úrody zeme, čo všetko od Pána Boha nádherné máme v našich záhradách, v poli, pri jedení obľúbenej stravy a vieme sa poďakovať za to, teda jedla, tak človek prežíva v tých momentoch, tých chvíľach aspoň štipku toho krásneho, čo prichádza v nebeskom kráľovstve. A potom sa môžeme pýtať, ako to, ak tí naši nevojdu, tí naši, ktorých sme milovali do toho nebeského kráľovstva, budeme smutní tam bez nich? Viete, tieto sú otázky veľmi ťažké aj pre mňa, aby som zodpovedal. Ale mne sa tak zdá, že Pán Boh do toho nového sveta, nového Božieho kráľovstva vpustí všetkých tých, ktorí žili v ozajstnej láske. Lebo evanjelista Ján nám hovorí, že tam, kde je láska, tam je Boh. Lebo Boh je láska. Ja verím, že na určitý si spôsob budeme cítiť prítomnosť aj tých, ktorí možno v našich očiach teraz na tejto zemi neboli celkom veriaci Pánu Bohu odovzdaní, ale predsa mali určité oblasti svojho života, aspekt zo svojho života naozaj presiaknutý tou láskou a verím, že ak v tom bol Boh, tak to vlastne bude to, čo spolu s nami bude vo večnosti. A to, čo bolo zlé v nich, to jednoducho nemôže vojsť do toho nebeského kráľovstva, lebo vraj nevôjde doň nič nečisté, ani kto pácha ohavnosť a lož. Ohavnosť a lož sú veľmi ťažké slova. A snažme sa v našom živote nehovoriť klamy a snažme sa nechápať, nerobiť to zlé, čo sa nazýva ohavnosť. Ohavnosť je zloba, nenávisť. Ohavnosť je závisť. Ohavnosť je neusporiadaný život, keď človek nemyslí na následky svojho správania, keď je možno sebecký, egoistický, ide za svojím cieľom a nepozerá sa, že dosiahnutím tohto cieľa možno mnohých ľudí zraní, možno niektorých aj duchovne zabije. Človek je schopný všeličoho, čo nazývame ohavnosť. A preto aj táto tichá adventná doba nás vedie k tomu, aby sme sa zamysleli nad svojim životom. Aby sme sa v zrkadle Božích prikázaní, ktorých máme 10, a to 11, ktoré zahrňuje všetkých 10, o ktorom Pán Ježiš hovorí, že nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali tak, ako som miloval ja vás, teda to prikázanie lásky, aby sme v zrkadle týchto Božích prikázaní sa pozreli a uvedomili si, v
ktorej oblasti života nie sme takí, akí by sme mali byť, nežijeme v tej čistej láske, aby sme urobili zmenu rozmýšľania, čo sa nazýva pokánie, prijali Božie odpustenie cez vieru v Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, a otvorili naše srdce na Ducha Svätého, ktorý by potom vošiel do nášho života a ktorý by nám dal sily, aby sme nielen chceli byť dobrí, ale aby sme boli schopní, aby to bolo možné ozaj byť dobrý a ozaj žiť tej nežistnej láske, ktorá nie je od nás, ale je Boží dar v nás. A keď čokoľvek dobré potom v živote urobíme, tak vždy modlitbe povieme: Bože, ďakujeme Ti, nie, že som ja mohol niečo urobiť, ale že si Ty cezo mňa nehodného a hriešného mohol niečo dobré v tomto svete urobiť, lebo sme neužitoční služobníci. Učinili sme to, čo sme mali učiniť, a nech je len Tebe, nášmu Bohu, sláva. Bratia a sestry, žiť v nádeji je niečo najkrajšie. Dante vo svojom diele o pekle napísal, že na vchode do pekla je iba jeden nadpis: tu zomiera každá nádej. Keď človek nemá nádej, tak je pekle. Preto my, kresťania, zdôrazňujeme v tomto období adventu, že máme nádej, nádej na zvláštne stretnutie s Pánom Ježišom Kristom pri spomienke Jeho narodenia na Vianoce, ale najmä na tú nádej, ktorá je v Jeho druhom príchode, keď bude spravodlivo súdiť všetkých, a pre nás veriacich, ktorých mená, veríme, sú zapísané v Baránkovej knihe života, očakáva lepšia až nádherná budúcnosť. Nech nám Pán Boh všetkým pomôže, aby sme žili tak, ako je hodné tohto povolania. A dnes, keď Pán dá, budeme mať krásnu udalosť, ekumenický koncert v našom kostole, humanitný. Niekomu pomôžeme aj z tých financií, ktoré sa zozbierajú v kostole, a budeme spoločne počúvať, verím, požehnané a krásne pesničky. A keď Pán dá, budúcu nedeľu bude Vianočný bazár, na ktorý vás tiež srdečne pozývame.
Jedným zo sviatkov, ktorému sa tešia najmä deti, je Mikuláš, lebo si v 6. decembrové ráno v niektorej zo svojich topánkoch nájdu tradičnú mikulášskú nádielku. Mikuláš je už za nami, ale pred nami je Lucka. Na tú sa tiež tešia deti. A čo im prinesie, či sladkosti, či prútik, dozvedia sa už o 3 noci. A od Lucie do Vianoc je to presne 12 dní. A podľa toho, aké sú tie dni, také by mali byť mesiace v nasledujúcom roku. S Luckou sú späté aj ľudové povery. Jedno z nich je, že na Lucku netreba, aby prvá do domu vošla žena. December je teda mesiacom sviatkov a darčekov. No pokúsme sa nadchádzajúce dni nepokaziť si s honom a naháňaním po obchodoch a skúsme zachovať duchovný obsah adventu. Radosť, lásku, úsmev, pohľadenie, bosk a pochopenie. Dovidenia do budúcej nedele o 13. a všetko dobré.